Vítajte v Gentle Jam obývačke, ktorú sme si vytvorili na mieru našej minisérie Gentle Jam do firiem. V rámci niekoľkých týždňov vám odprezentujem niekoľko darčekových balení a možností personalizácie. No a dnes hneď v prvom videu by som vám veľmi rada odprezentovala a ukázala asi najobľúbenejšie darčekové balenia, ktoré vôbec máme v portfóliu. A to sú kašírované kazetky na 1 a na 2 kusy produktov. Prevedenie je čierno-zlaté, za ich dizajnom stojí agentúra Go Big Name. A skutočne podľa mňa si dali riadne záležať. Vo vnútri sa nachádza presný výrez na produkt. Krásne sa to dá vyberať. A výhodou týchto kazetiek je to, že aj napriek tomu, že nie sú recyklovateľné, tak ich krásne viete využiť ako odkladací box, pretože vnútro sa dá pekne vybrať a vznikne vám nádherná darčeková kazetka, ktorú viete využiť buď na nejaké drobnosti, či už na kancelárskom stole, alebo niekde v domácnosti. Čo sa týka cien, tak pri odbere minimálne 30 kusov sa táto kazetka pohybuje v sume 7,50 a táto kazetka dvojková v sume 9,20 eur bez DPH. Priemerná cena produktu v našom portfóliu sa pohybuje v cene 15 eur, tak plus s touto kazetkou to budete mať v hodnote nejakých 22 eur a 2 produkty v tejto kazetke nejakých 40 eur. Viete si vybrať z akéhokoľvek produktu, ktorý máme v portfóliu. Ten výber nechám úplne na vás. Takže toľko darčekové kazetky, kašírované kazetky na 1 a 2 kusy produktov. Majte sa pekne.